Myslíte, že by sme mohli takú nejakú spoločnú pesničku aj urobiť? Pretože každý si myslím, že má nejaké ponaučenie zo života, ktoré má z vlastnej skúsenosti. My vám to pustíme do placu a keď chcete mať spoločnú pesničku s hudbou vesmírnou, Adam, vy vyzeráte, že máte veľa pravd zo života, tak môžete tam niečo napísať, potom to nejako pošlite naspäť, môžete na tom tvoriť. No nič, tak... Riešim dilemu vždy z rána, dám si slipy s logom Supermana, tak... Veľa ľudí sa všade veľa zmestí. To je podľa mňa naozaj zo života. Ja sa bojím, že toto bude... Ak už máte vo vašom rebríčku vašich osobných pesniček najhoršiu? Nemáme rebríček tak takýto, dnes vznikne. A posledná myšlienka dnes z technických príčin zatvorené. Som veľmi rada, milí diváci, že ste pochopili koncept, ktorý sme vám vymysleli. Mala by to byť poučná pieseň. Ak sa vám z tohto niečo páči, použite to. Môžete pokojne ešte aj niečo doplniť. Aký máte z toho pocit? Tešíme sa už, keď vám to zaspievame. Dobre. Lebo vy ste to vytvorili, my sme to len dotvorili. Že vlastne v podstate, keď budeme mať z toho blbý pocit, aby ľudia mali zo seba pocit, že vlastne je to ich chyba. Ja som to nepovedala. Dobre. Ako sa volá pesnička? 3 životné rady. Dobre. Dnes vám zaspievame 3 životné rady. Budete žiť život bez chýb, bez závady. Nie všetko hnedé, je aj celozrné. A nechcite od nás ukážky názorné. Zlé správy hneď z rána, keď v koši prádlovom sú slipy Supermana. Čo si nám, no s Bohom, asi to tak malo byť. Ťažko je nám ľahko žiť, no počúvaj ma, synak, je to trochu inak. Raz, dva, tri a zle správy hneď z rána, keď v koši prádlovom sú slipy Supermana. Čo si nám, no s Bohom, asi to tak malo byť. Ťažko je nám ľahko žiť, no počúvaj ma, synak, je to trochu inak. Je to